Ani pokojnému českému vidieku sa nevyhýba zločin. Mám pre vás špatnú správu, pani Zimová. Váš manžel je po smrti. A oddelenie vedené svojráznou kriminalistkou. Potrebovala bych povolenie k domovní prohlídce. Bude mať plné ruky práce. Soňa Norrisová. Jeden z nich to je, Kamila. V premiérovom krimiseriáli. Chci podať na Vlastu trestní oznámenie. Polície Modrava. V sobotu a nedeliu o 20:50 na Markíza Krimi.